Zmena sveta začína na našom tanieri, povedal Lev Nikolajevič Tolstoj, ktorý bol mimochodom vegetarián. Je pravda, že tento výrok si nedokážem dosť dobre predstaviť v praxi, ale ako to s tou zmenou Tolstoj myslel, to nám dúfam objasní náš dnešný hosť, ktorým je pán Miroslav Polakovič. Dobrý deň. Príjemný deň prajem. Ako dokážeme jedlom zmeniť svet? No tak tých možností je veľa. Je to jednak tým, že ak chceme sa zdravo stravovať, tak budeme jesť stravu bez cudzorodých látok. A tým pádom, keď jeme stravu bez cudzorodých látok, zrejme bude aj tá príroda čistejšia, lebo budeme ekologicky hospodáriť. Ďalšia vec, že stane sa to aj filozofiou. Veľa ľudí začína, že má prekyslený organizmus alebo má nejaké problémy. A potom, čím dlhšie je vegetariánom, tak zrazu zistí, že prečo by mal jesť cudzích tvorov, ako Bernard Shaw nazval svojich priateľov, ríšu nemých tvári. Takže ten svet sa mení aj filozoficky, ale aj skutočne sa mení k lepšiemu, pretože je to oveľa hospodárnejšie, lebo na tej istej ploche, čo sa vypestuje pre tisíce ľudí vlastne pohánka, obilniny a pseudoobilniny, je to pár kusov dobytka, ktoré vlastne nasytia len desatinu tých ľudí. Áno, a čo dnes budeme variť? Dnes budeme variť v podstate z výrobkov, ktoré predovšetkým neobsahujú cholesterol. To je zásada tejto kuchyne. Neobsahujú žiadne konzervanty a aj výrobky, ktoré robíme dnes, to bude kapustnička, dobrá záhoradská, ale nebude zahustená klasicky smotanou, ako ju ľudia zvyknú, ale bude jednou z našich natierok, Izabelou, to je pažitková natierka, ktorú rozmixujeme, dáme tam dobré víno, vyžmicháme tú kapustičku, pretože ona má strašne dlhé vlákno, tak to musíme teraz dobre nakrájať, vyžmykať a nahradíme tú šťavu vínom, kvalitným suchým vínkom. Nemusia sa báť ľudia, toho alkoholu tam veľa nezostane potom zovretí. Samozrejme tam pôjdu slivky, môžeme to troška dosladiť, ale to máme kukuričný sirup, nepoužívame žiadny repný, rafinovaný cukor. A dáme tam potom klobásky. Najprv dáme z tých klobások, to sú vegetariánske samozrejme klobásky. No ale myslím vyzerajú, jak keby boli naozaj z mesa. No aj keď ochutnáte, tak aj chutnajú ako naozaj. Ale my to voláme to zeleninová klobáska. Nechcem zase klamať ľudí, podvádzať. Nech si prečíta, že ide zeleninovú jesť, ale aj mäsožrutí celkom sú s týmto spokojní. Takže najprv necháme rozvariť kvôli chuti, dáme cibulku, osmažiť, dáme tam kapustu, dáme klobásku, dáme hríby a slivky, dáme troška toho vína a kým sa to bude dusiť, spravíme si druhé jedlo, klasickú zabíjačku. Máme tu jaterničky, krvavničky, klobásku a k tomu si urobíme vynikajúce zapečené zemiaky a zapečené budú z tofu, ktoré vlastne tiež vyrábam, taký bochník podobný ovčej hrudke, ktorý sám tam údím. Je to zase bez chémie, no jediný prehrešok je to údenie, ale tak je malý prehrešok. No. Tak môžeme ísť na to. Môžeme ísť na to, takže začneme s cibulkou, si nakrájame. Vás poprosím, môžete trošička oleja dať do hrnca, dáme si ho zatiaľ zohriať. Takže toto je olej. To je klasický slnečnicový olej. Áno, klasický slnečnicový, panenský, zastudená lisovaný. Viem, že vy ste vyštudoval dokumentaristiku. Áno. A ako ste sa dostali až k výrobe zdravej stravy? Ja si myslím, že je to rovnaké umenie. Keď napíšete scenár a máte problém taký dokument realizovať, tak tu, keď napíšem recept, tak to vidím a aj tá spätná väzba je oveľa rýchlejšia, keď robím nejakú publicistiku. A okrem toho smeruje to k tomu, pretože tak, ako si Baťa urobil popri fabrike štúdio a vydavateľstva a tak, že vlastne z tých 80% propagoval svoje výrobky, nejakých 15 nekomerčnú tvorbu, to isté chcem urobiť ja. Čiže k tomuto speje, ale myslím si, že to je tak tvorivá vec, lebo každý jeden recept je jedinečný, nič podobné na Slovensku ani v Európe vlastne nie je. Bývate na Záhorí a tam v podstate každý víkend býva zabíjačka. Ako vás prijali a hlavne vašu zdravú zabíjačku ako prijali? No dosť ťažko, lebo keď zistili, že tam býva novinár a filmár, tak samozrejme chodili rôzne žiadosti mi nosiť a tak. A chceli sa mi zavďačiť a začali mi tam nosiť zo zabíjačky veci a nevedeli pochopiť, že nechcem, tak potom mi nosili, že aspoň oškvarky, že to nie je mäso a tak. A keď som odmietal, tak potom mi volali, že veď poď si aspoň nakosiť trávy k nám do dvora, keď už nič od nás nechceš.
Lebo záhoráci sú zaujímaví, oni si robia srandu z cudzích ľudí, ale aj zo seba si dokážu. Tak som povedal, dobre, ja vám z tej trávy urobím jedlo, ktoré nerozoznáte od toho vášho. No. Tak som im urobil guláš a práve bola polovnícka zábava. No je možné, že tí polovníci už aj troška oslavovali, ale jednoducho začali sa hádať nad tým mojím gulášom, že z akého druhu zvery to je. Vôbec nepochybovali, že tam nie je mäso. Takže prijať ma prijali, len hoci pre nich Bratislavčania veľmi dlho to trvá, sú ako paštkári, to je také ako handlivé, čo oni takto volajú. Ale myslím si, že už som ich, no, takže som na tom Záhorí. Okrem toho mám korene na Záhorí, babička aj moja mama vlastne bola zo Záhoria, takže mám k tomu blízo. Fajn, takže už máme cibulku dostatočne udusenú. Teraz dáme kapustu, ale ja moc nedôverujem, keď robím vlastnú kapustičku, tak tá šťava je taká príjemná, nie je moc kyslá, je ako vínko. Ale teraz to oklameme, vyžmicháme, nakrájame, aby sa to dalo dobre jesť, aby to nebolo dlhé ako špagety. A dáme tam, vás poprosím, tam v tom žbaníku je suché vínko, ktoré môj spoločník dodáva z Vinosad, výborné suché. Dobre, premiešajte to, prosím vás. Keby ste boli taká milá troška hríbov. A tie ste si sami nazbierali? Nie, nenazbieram som si ich sám. Zväčša si nazbieram sám, lebo na Záhorí sú fantastické suchohryby, volajú ich poddubáky, ktoré sú oproti hrybu pravému, oproti dubákom aromatickejšie. A tie veľmi rád používam do všetkého. Dubák je taký akože príslovečný, nájsť pekný hryb, dobrý hryb, ale myslím si, že od domácej pani tieto hrybiky, lebo je tam niečo podobné bedličke, lebo to tak vonia, alebo nejaké čínske hryby sú tam. Bude to určite dobré. Troška medzinárodné kapustnice môžeme urobiť. Lebo Záhoráci inak sú s tým, že tam sa to dosť menilo. Tam boli tí polovci, boli tam Habáni, čiže novokresťanci zo Švajčiarska, boli tam Chorváti, čiže Záhoráci sú vlastne skutočne Európania. Dobre, tak tam by sme teraz ešte dali klobásku. Tieto slivky by som poprosil, ja zatiaľ otvorím klobásky. Zo 3 klobásky, takéto maličké, veď to celé má 10 eko. Celé slivky alebo pokrájať? Áno, dajte ich tam celé. To je kvôli tomu, aby to troška aj osladilo. A klobásky sú takéto malé, pekné, bez mäsa samozrejme. Tieto necháme rozvariť, aby to malo chuť, lebo samozrejme oni sa trošička rozpadnú, tieto prvé. A tie, ktoré dáme na okrasu a na to jedenie, aby človek ich tam cítil, tie pôjdu nakoniec osmažené. Ale vidíte, tá štruktúra je pekná. Je tam aj slaninka, je tam aj mäsko, všetko tam je. Tak klobásku máme, ale čo ma zaujalo, áno. Že tá klobáska sa volá Julo. No tak samozrejme, to je podsta Satinskému. On bol veľmi nadšený pre túto moju stravu. A keby chudačisko vlastne nám nebol odišiel na tú rakovinu hrubého čreva. Práve toto by mu veľmi pomohlo, lebo ja jedla vlastne robím aj funkčné, okrem toho, že sú gurmánske, je to zdravá výživa a pridávam vlákninu, aby ten človek... Je taká norma, tých 40 gramov denne by mal človek zjesť vlákniny. Dávam aj rozpustnú inulín, nutriózu, dávam aj jablčnú vlákninu, čiže... Ale to, preto všetky sa to volá Julo, pretože Ujo klobása, Julo. Tak je to vlastne pamiatka na neho. Vlastne všetko to, čo používame, je z vašej firmy, ktorá má mimochodom veľmi zaujímavý, až taký rafinovaný názov Lunch No Meat Company. Čo to vlastne znamená? No, chceli sme, aby to bolo príbuzné, ako v tých 60 rokoch ľudia vždy na každý výlet, na každú dovolenku si brali lunch meat, brali si konzervičky a tak. To je jedna vec, že u Slovákov je to dosť také vžité. Druhá, že je to vlastne obed bez mäsa. A prišli sme na tento názov so spisovateľom a niekdajším hovorcom prezidentovým Milošom Žiakom, keď nás napadlo, že bolo by dobre takto upútať, lebo rátali sme od začiatku, že táto strava bude zaujímavá nielen pre Slovensko, ale aj pre okolité štáty, tak nech sme troška medzinárodní v tom názve. Tak je to vlastne obed bez mäsa, s tým, že sme sa aj dohodli, že spravíme ako logo prasiatko tekvicové, že by to bolo pekné, keby sa nakreslilo tak, aby vyzeralo, veď nakoniec to vidieť na každom výrobku, aj na mne. No, vždy musí vysvetliť, že toto prasiatko nie je toto. A dal som to nakresliť svojej dcerke, ktorá už v 6 nakreslila prvý plagát, lebo sú veľmi talentované obidve dcery.
a v 12 rokoch nakreslia také inzitné prasiatko, ktoré sa stalo logom a už sa nám to krásne dusí, ale bolo by potrebné troška vody, by som vás poprosil. Uzavrieme ten hrniec a pustíme sa do zapekaných zemiakov, dobre? Povedzte koľko? Môžete, kľudne, potom tam celé, tak. Medzi tým sa pustíme do druhého jedla hlavného a to bude vlastne klasická zabíjačka, ale nie varené zemiaky, spravíme zapekané, aby ste ochutnali fantastické tofu, ktoré robím, ktoré údím sám. A aby ste zase ochutnali kapustičku v tom, pretože je obdobie chrípok a kapusta je najlepší zdroj prírodných vitamínov proti chrípke. Dokonca čínsky vedci teraz tvrdia a skúmajú, že aj proti vtáčej chrípke. Vezmeme si, vás poprosím, to jenské sklo. Dobre, vymastíme ho. Zatiaľ položím sem prikryv. Troška oleja stačí. Oleja. Tu je vylejeme olej. ho tak trošička. Ešte môžete. Dobre, stačí. Takže klasický slnečnicový olej. Teraz budeme striedavo dávať najprv tú cibulku. Tu sme si odložili, tu máme tu. Tá cibulka je tu. Takže jedna vrstva cibulky. Ja medzi tým nakrájam zemiaky. Takže môžem to tam normálne takto Áno. nasypať, áno? Takú tenkú vrstvu, plynulú, rovnomernú. A na to potom pôjdu uvarené zemiaky, hej? Áno, na to pôjdu uvarené zemiaky, ktoré sa varili v šupke. Je veľmi dôležité deň predtým si ich uvariť v šupke a sú potom také chutnejšie. Čiže takto si dáme zemiačiky. Ale ja by som chcela podotknúť, že všetky tieto výrobky, samozrejme okrem zemiakov, kapusty, sú všetky z dielne túto pána Miroslava Polakoviča a hlavne veľmi vtipné názvy. Už sme spomínali klobáska Julo, potom ďalej je tu veľmi zaujímavá Izabela, pažitková nátierka. To ako vzniklo, tento názov? Takto. Je fantastický problém spraviť názvy, aby boli v súlade s legislatívou. A keď som napríklad napísal, že je to pašteta, tak mi to vrátili z mikrobiológie, že neobsahuje pečienku a tak. Tak vymýšľal som názvy nespisovné a keď už nespisovné, tak sa tam chcela aj troška recesie, lebo tá, myslím si, že je mi príznačná. Tak ale povedzme si otvorene, Izabela, pažitková nátierka, to si zapamätá naozaj každý. No veď tak aj to je ten zámer, aby si to každý zapamätal. Dokonca aj Izabela Pažitková si to zapamätala, lebo som robil taký happening, ale medzi tým môžeme dávať, keď dáte takú vrstvu tofu nakrájaného, nastruhaného. Aha. Ja medzi tým nakrájam. Na tie zemiačky a na No, cibulu. robil som taký tu v Bratislave na Uršulínskej ulici sme robili v jednom dvore výstavu z mojich potravín. Moji kolegovia, umelci, najmä výtvarní, ale prišli aj sochári, prišli výtvarníci, ale aj spisovatelia a z môjho jedla sa robili obrazy. Napríklad pán Buržil, akademický maliar, urobil z mojich nátierok môj portrét, ktorý potom sa zjedol a Ľubo Feldek mi zjedol oko, neviem, čo s tým chcel povedať, ale ako prvé. Takže bola to jedna krásna výstava a vlastne možno, že sa to bude každoročne opakovať, urobiť výstavu, funkčnú výstavu z jedla. Čiže obrázky z jedla, ktoré chutia. Tak, teraz dáme navrch kapustičku. Áno, treba ju tiež nadrobno nakrájať, lebo je to nepríjemné, keď sa to ťahá. Ale medzi tým vás poprosím, tu sme spravili bylinkovú zmes z materiny dušky, z ligurčeka lekárskeho a z petržlenu. Veľmi jemnú vrstvičku z toho dajte. A tieto bylinky ste si tiež sám natrhali? No nie, natrhať som si ich žiaľ nie, lebo 21 deň som vo firmičke, ktorú rozbieham, ale namiešavam si všetky bylinky, či polievkové korenia, či gulášové, či korenia do jednotlivých výrobkov mesových, imitácie mesa, tak všetko robím vlastne sám. Ono to vlastne tak vyzerá, sa to rozrastá, lebo teraz niektorí ľudia majú viac záujem o moje koreninové zmesy, lebo zistili, že to je bez zvýrazňovačov chutí, že netreba všelijaké glutamany, sodné, draselné a iné zvýrazňovače chutí. A okrem toho netreba ani všelijaké nosiče, ktoré sa dávajú. Takisto je to aj napríklad s týmito všetky výrobky, čo tu vidíte, sú aj celiatické. Ja som si dal veľmi vysokú latku, som povedal, keď zdravú výživu, sú zároveň dobré pre hypertronikov, lebo dávam takú šetriacu soľ, ktorá obsahuje namiesto z časti samozrejme, namiesto sodíka draslík. Nemôže tu ľudia chodiť na ladviny, keby sa toho dalo veľa, ale v tomto množstve to vlastne je šetrné. Čo sa týka lepku, dokázal som, vidíte, ten chlebík je, 4 mesiace som vyvíjal napríklad ten pohánkový
vyzeralo to hrozne, keď to videli kolegovia, povedali, že to nemôže byť nikdy chlieb, lebo to sa zrazilo a tak, ale za 4 mesiace sa podarilo takto pekne ho naučiť, lebo takto, aby ste, neviem, či vás zaujímajú také detaily, ale lepok je vlastne, je to pšeničná bielkovina a ten alergén je gliadín sa volá, je to gluten a ona vlastne plní tú funkciu v normálnej pšeničnej múke, napríklad tá špaldata je až moc, tam je veľa tej pšeničnej bielkoviny. Ona plní tú funkciu, že zachytáva ten kyslíček uhličitý, ktoré kvasnice pri kvasení vypúšťajú a vlastne kvasí to a nabotnáva ten chlieb. No to je najväčšie umenie pri týchto celiatických dokázať, aby niečo vykvasilo, keď tam nie je gluten. No takže vidíte, že dá sa to. Áno. Znova dávame tofu. Tofu na zemiačiky. A ako vznikajú tie všetky vaše nové recepty? Vznikajú, no ja neviem, napríklad idem na takéto varenie ako sem, deň predtým si sadnem k počítaču a to urobím, potom zavolám ženy tam mikrofónom, to sa mi tak páči, to bolo v halách, kedysi vo fabrikách, oni prídu, tie ženušky, čo mi tam robia a poviem tak, toto mi uvarte, no a zväčša je to jedle, takže neviem. Je to vymýšľané poza stole. Samozrejme, všetko som najprv sám varil, ale niektoré takéto veci takto vymýšľam. Teraz cibulku dáme a už si pôjdeme rozmixovať natierku. Chcel som práve povedať, že tieto natierky sú nie v tom, že len sú gurmánske a sú veľmi chutné, ale nahrádzajú smotanu a nahrádzajú vajíčka. Čiže keď chcete niečo zapekať, tak stačí rozmixovať moje natierky a zaliať s tým to jedlo. Dnes to budeme praktizovať namiesto smotany v kapustnici a sem zalejeme zase tú vajíčkovú. Opäť je to len zelenina, ktorá imituje, je tam kurkumov, to je zafarbené, aby to bolo troška dožltá, aby to malo tú ilúziu vajíčka. Vy, keď ste mali 15 rokov, som sa dočítala, že ste mali vlastné chemické laboratórium. Viete čo, to bol taký, v 500 bytoch som sa narodil, to bol vlastne koniec Bratislavy, tam už potom začali Štrkovec stavať. A tam sme boli všetci vlastne chalani, buď chemici, alebo elektrotechnici a vtedy boli také germanium, kryštálka alebo elektrónkové všelijaké zosilňovače a tak. A mali sme aj chemické laboratória, no a dokázali sme veľa vecí vyrobiť zaujímavých, tak samozrejme aj ako chalani sme vyrábali aj traskaviny rôzne a tak. Ale dosť bezpečne, nikdy sa nám nič nestalo, no a raz ale niekomu padol tam balkón, čo tam to prehnal, nejaký amatér tam sušil, asi acetylit striebra alebo niečo také. A zistili, niekto ma udal, že mám laboratórium, tak mi to policajne zabavili, ale tá alchymia mi zostala celý život. Áno. A toto je tiež alchymia. Neodradilo vás to? Nie. Takže toto teraz ideme zmixovať. Áno. Hop, nebolo to dobre. Odpojíme. Je to pomixované. Ešte tam dáme troška takého polievkového korenia. To je, ľudia by to nazvali vegeta, ale nemá to nič. Je to vlastne, je tam mrkvička na 600 mikrónov, je tam celer, je tam petržlen, aj vňať petržlenová. Čiže je to také dobré. To ste si sám zmixovali? Samozrejme, tie zmesi si robím sám. Dobre. Takže teraz máme na zaliatie. Tu môžem dať. Dobre. Takto. A navrch by sme mohli ešte dať zemiačiky. Takže máme tu zemiaky, cibulu, tofu, bylinky. Bylinky, áno. Áno. A zaliali sme to natierkou škvareninovou, ktorá tvorí ilúziu takých vajíčok. Áno, ktorá bola zriedená s vodou. Tak navrch dávame gulášové korenie, ktoré ste si samozrejme sám vyrobili. Áno, dávame ho najmä, je to pasovať na oči, aby to nebolo len také fadné, tak troška tej červenej. A ideme všetky korenia gulášové vyrábam samozrejme sám. A ideme s tým do rúry. Tak už sa nám to zapeká. Dobre, už o chvíľočku budeme môcť spraviť tiež ten mix aj z natierok do kapustnice a na nejakej maličkej panvičke si osmažíme klobásku, ktorá už pôjde do hotovej kapustnici na vrch. Čiže musíme ju jemne osmažiť, ona ešte viac sa zvýrazní jej chuť. Lebo jediné, čo neviem stále do klobásky dať, je tuk. Normálna klobáska obsahuje až 40% bravčového bôčiku, mesa. Takisto aj salámy, aj keď vyzerajú dietné, to je len rozptýlené tak difúzne, aby to tak vyzeralo. Ale tu neudržím. Zelenina má dva problémy. Vôbec to
aby to bolo konzistencia takáto ako klobáska, to je umenie urobiť, veľké umenie. A druhé tú masnotu, lebo to je zvuk klobásky. Lebo pozrite, aby ste videli aj tá mozaika. No to, A dá sa jesť aj takáto surová? Samozrejme, nič nie je surové, všetky výrobky sú už teplne opracované. Aha. To už tak ja ochutnám kúsoček. Nech sa páči, samozrejme. Ale uvidíte, že oveľa lepšia bude, keď sa osmaží troška, veľmi jemne, to nesmie byť dlho. No ale výborná. No veď, to si myslím. Oni totiž, keď neobsahujú ten tuk, čo som spomínal, tak nahradíme to tým, že veľmi kratučko to na oleji osmažíme. Teraz môžete dať trošička viac. Ešte dobre, viacej? tak stačí. Stačí? Áno, aby to zo všetkých strán. A už to môžeme tam pomaly dať. Tak. Dobre, počkáme, kým sa nám to osmaží, potom to scedíme. Ale dáme to až už, keď bude kapustnička hotová, lebo ono je to pekné, keď to dám pláve na vrchu. Medzi tým si pripravíme zasa v tomto, keby ste boli taká láskavá... škvareninu? Nie, teraz Izabelu. Izabelu? Pažitkovú. 2 budú stačiť? Dáme 3, nebudeme šetriť. 3? Kedy ste sa začali venovať tomuto všetkému, tejto zdravej strave? Tak zdravej strave v podstate, teraz sa to troška na Slovensku ujíma, ale pred takými 10-12 rokmi nebolo skoro nič dostať, okrem Bystrica robila niečo na strednom Slovensku, ale to boli 2 firmičky. Tak som začal vyrábať, lebo mám aj dcéry vegetariánky. No, takže tak som sa k tomu dostal a hovorím, mňa to baví, keď niečo nemusím robiť. Napríklad tu v Bratislave, keď som žil, tak tam som mal susedov všetko, som žil hneď oproti Grandku, Manderlaku. A som mal susedov takých prestarlých a nechceli veriť, že bez receptu a bez váhy vždy urobím kysnuté koláčiky české, moravské buchty a tak. No a tak som učil aj deti, ich to veľmi bavilo, ale mňa baví práve tá alchymia a teraz to mám zle, keď robím už profesionálne, že všetko musím navažovať, lebo ja všetko vždy robím od oka. Áno. Takže vlastne jedlo, aj tieto bylinky, to je všetko len zmysel pre harmóniu, to nie je nič viac. Čiže človek sa nemusí učiť ani chemické vzorce, ale musí mať cit, aby neprehnal. No ale mal som aj problém, lebo som bol dosť mäsový a mal som prekyslený organizmus. Tak som sa dal na zeleninové jedlá, vegetariánstvo, dajme zeleninu. Zelenina je zásaditá. No a tým som sa vlastne liečil. No a samozrejme, že keď to už človek praktizuje, tak si to aj zdôvodňuje a potom k tej filozofii príde tak či tak. Dobre, takže môžeme si priniesť tu, áno, keby ste boli taká milá. Tak. Dobre. Dáme to otvorím. Aj to tam domiešame. No vidíte, ako smotana to vyzerá. Krásne. Aj vy si doneste lyžičku, aby budeme konfrontovať chuť. Je to. Aj keď málo soli, mali to málo slané. Výborné, ale sol by som pridala ešte. Dobre, dáme. A vaše deti aj kritizujú vaše jedlo, že vám povedia, že treba tam pridať niečo, alebo im to nechutí takto, lepšie by to bolo takto, tatino? V podstate nie, oni sú veľmi ako kritické, veľmi objektívne, ale toto mi nekritizujú, lebo mi to chutí. Málo sa mi zo 100 ľudí, možno, že 4 a priori odmietnú túto stravu a neochutnajú, ale kto to ochutná zatiaľ, tej kritiky som veľa nezažil. Teraz to najdôležitejšie, ideme spraviť vlastne tú zabíjačkovú misu. S tým, že keď je to v teple, tak nedrží to ten tvar, ako by to malo, preto sme to vytiahli z chladničky. Ale keď to je normálne skladované, ako to má byť, tak je to stále v chladničke, lenže pri tom prevoze to troška... Čiže musíme to črevko otvoriť, rozrezať, aby sa to dalo vyrúpnuť, aby to zachovalo si tvar. Čiže asi tak. A prečo zabíjačka? Veď kvôli tomu. Lebo som pri tom zabil strašne veľa času, kým som to vymyslel, takže... To je výborné. Preto zabíjačka. Ale napríklad po operácii žlčníku zrazu môžu pacientovi doniesť zabíjačku, čo predtým rok o tom len sníval. Ale keď donesú túto moju, tak to môže kľudne zjesť. Čiže má to aj takéto humánne
poslanie. Okrem toho, skutočne veľa ľudí vychádza od lekára, keď mu povie, že cholesterol zvýšený a toto je skutočne... Ešte som v podstate to menil kvôli celiatikom. Predtým som vyrábal, že sa tam dával do krvavničky, akože do tmavého zeleninového jelitka som dával jačmené krúpy, tak ako sa zvykne dávať. Predtým som dával dokonca rohlíky, kedysi, tu na Záhori sa dávali pečivo. No a potom som dlho vymýšľal, tak teraz je to pohánkové. A pohánka je taký malý zázrak. Obsahuje napríklad rutín, ktorý šetrí alebo oživuje kapiláre, tie jemné cievočky a napríklad civilizačná choroba sú hemeroidy, ak to je pravidelne pohánku, tak sa za mesiac je schopný vyliečiť. Pohánková kaša, to je úplný zázrak. Mňa by zaujímalo, že čím to je, že to má takúto tmavú farbu. Bolo to ťažko. Viete, lebo ináč krvavnička dokonca sa chová tak, že je tmavá a keď sa upečie, je úplne čierna. Áno. Samozrejme je to zase farbením, je tu, napríklad to môže prezradiť cvikla, to ešte neuvaria. A ono ináč, až tak sa nebojím toho zloženia, lebo keď niekomu dáte súčiastky z televízora a poviete, nech si poskladá, lebo tu je dôležitá tiež technológia. Napríklad klobáska obsahuje skoro 40 súčastí, aj surovín, aj prísad. Čiže nestačí to vedieť, a tam sú, tým, že sú tam hydrokoloidy alebo tie zahusťovadlá prírodné, oni vlastne sa zahustujú pri určitých teplotách, čiže tá technológia je tak veľmi dôležitá, že nebojím sa, že by sa to... Veď sa už pokúšajú, niektoré firmy sa pokúšali niečo podobné robiť, ale nie je to tak jednoduché. Je veľmi dôležité, zase jednak opticky, ale jednak chuťovo, musí to byť dochrumkava, čiže musia byť dohnedasté. Počkáme, o to chvíľočku trvá, budeme ich otáčať a vtedy sú dobré. Vtedy to má... Jedle, hovorím, je to hneď, ale mi prišlo až špatne, keď som videl človeka, ktorý si vytlačil tú krvavničku na chlieb. To nie je na to. Robím aj tatársky biftek vynikajúci zo zemiakov, ale to skutočne tým, že som kedysi, keď sme chodili na filmovačky, tak to bolo moje obľúbené jedlo tataráka a fľašku bikaveru k tomu. A som miešal celému štábu vždy tataráky. No a to mi zostalo a teraz namiešam zo zemiakov taký, že nevedia rozoznať. Jedlo máme pripravené, čaká už len na zjedenie. Opäť sme o niečo múdrejší a ďakujeme pánovi Miroslavovi Polakovičovi za vyčerpávajúce a cenné informácie, ktoré okorenil vtipom. Dúfam, že sa uvidíme ešte niekedy na budúce. No, ja verím, že sa uvidíme ešte veľakrát, pretože budete tu dlho, ak budete jesť takúto zdravú výživu. Ďakujem a dovidenia.